Vitajte na stránke NWeb. Ak máte alebo chcete v budúcnosti mať nejakú webovú stránku, ste tu správne. Naša spoločnosť sa okrem tvorby webových stránok venuje aj online marketingu, teda aby tie stránky zarábali, e-mail marketingu, teda ako s návštevníkom udržať zdravý vzťah, ktorý sa neskôr premení na zákazníka, a tvorba animácií N-video. Pre našich klientov tvoríme kompletné riešenia na mieru. Teraz z iného súdka. Štatistika hovorí, že až 98% návštevníkov webových stránok, ktorí odídu, sa tam už nikdy nevrátia. A vy pritom môžete byť expertom v tom, čo robíte. Problém je v tom, že stránka, ktorá stačila pred 10 rokmi, dnes už jednoducho nestačí. Preto som vytvoril video, ktoré si až do odvolania môžete pozrieť bezplatne. Video sa volá 5 krokov, ako z návštevníka spraviť zákazníka. Toto video hovorí presne o krokoch, ktoré stránkam chýbajú. Pre pozretie videa stačí zadať meno a e-mail. V prípade, ak budete potrebovať s niečím poradiť ohľadom webu, neváhajte sa na nás obrátiť.